Dobrý deň, vítam vás v lesoparku Furča. Toto video bude o tom, čo sa nachádza v lesoparku Furča. Dnes som na spodnej ceste, lebo na hornej je veľa ľudí. Strašne. Teraz som tam behajú, sú tam na bicykli. Je strašne veľa ľudí. Som tu na bicykli, ukážem vám, čo sa tu nachádza. O chvíľu bude krajšia cesta, tu na začiatku je taká, čo tu sú veľa kameňov. Keď pôjdete na túto cestu, tak dostanete sa na tú hornú cestu, kde sú teraz veľa ľudí. Tu na auta nemôžu ísť ani motorky, to je také pre bicykle a ľudí. Dnes je dosť veľká zima, lebo mne ukazuje, že tu je 17 stupňov. Môžete tu aj hľadať aj huby, teraz zvyknú byť. Keď pôjdete na koniec tejto cesty, tak dostanete sa do Hrašovíka. A to je dosť ďaleko. Tu je taký väčší kopec. Tu je ten kopec. Bol som hore na tom kopci. Tu môžete opekať, tu je také stanovište. Idem vám práve ukázať vysielač. Už sme pri vysielači. Tu je ten vysielač. Zákaz vstupu tu je, nemôžete tu ísť. Tu skoro ide spadnúť strom. Ideme naspäť. Už sme pri tej ceste a keby ste chceli ísť do Hrašovíka, tak tu je Hrašovík, tu hore. Tu sa práve nachádzam, takže ešte by som musel ísť toto celé tak do Hrašovíka, ale ja nejdem do Hrašovíka. Tu sa nachádzam a tu by som musel ísť po tejto ceste až do Hrašovíka. A potom z Hrašovíka sa dá ísť do Rozhanoviec, keby ste chceli. Tak ideme po tejto ceste ešte trošku ďalej, možno tak ešte 200 metrov a koniec.
Ideme po tej ceste ešte 200 metrov a končíme, lebo toto vyšľapať je dosť veľa. Ideme už aj naspäť a vidím tu nejaký plot. Neviem, prečo tu je plot. Možno niekto postavil, ale neviem kvôli čomu. Černice tu sú. Tak ďakujem, že ste to pozerali toto video. Do budúce bude ďalšie, neviem o čom. Nechajte sa prekvapiť. A dajte like, lebo to zvýši popularitu, aj odber. Tak čaute.